piče, lebo rozjebme to, lebo to pičia. Už som dneska, ja som nervózny z toho všetkého. Ja už som ti hovorím, že už som obehal, všetko som obehal, autobus pripravený, tam, hovorím, 1.9. po piči. A spravíme to inak, že aby nás neodstavili prvého, tak my dáme druhého. Deň predtým. Jak ťa odstavili, Normálne autobusy vracali ľudí. Však to vyrieši, na takom mieste ti nevráte, čo budeš. Však to nemusí v Bratislave, tak to robí v Košiciach, pred ústavným súdom napríklad, a čo je robil. Alebo to robí v Banskej, pred budovou. My hovoríme o Košiciach, pred ústavným súdom. Ináč to bolo úplne teraz, to bolo... My sme si obsadili už aj priestor 1. septembra, tam je pre 5000 ľudí tam priestor, my tam nebolo. Ja 29. normálne robím augusta lavicový deň, kde chodí okolo 1500-2000 ľudí. Ja to robím 1. ráno nakrmím ľudí, dostanú všetko a po obede všetci budú na mienik. Ja sám mám doručené 2000 ľudí do Smeru. Vodom už nepríde do chce. Naši dobre robiť, čo jasné? Tam sa pekne na Vykošiciach. A tam je na námestí 5000 ľudí v Košiciach, tak to bude nemierať. To vyzerá, to vyzerá To bude plné, to tam je to úzke, taký pekný. Lebo to námestie hlavne, Ja viem, ja som tam je tam sa to tam pekne vyzerá. A to treba to tak povedať. My, že máme dneska za hlavné mesto Košice. Vieš, tí ľudia ťa povedia, ako... Deň ústavy, počkaj, to sedí. 1. september, deň ústavy, ústavný súd to sedí. My uvažujeme o Košiciach teraz. Jebať na Bratislavu, tam nech idú iní. A keď tam budú iné mítingy v Bratislave, áno, po celom Slovensku sú mítingy proti tejto vláde. A my robíme tu na Košiciach, ako centrálny míting. Toto urobíme, to sa tiež nám potom vedieť.